Deliteľov nebudeš hľadať pomocou lupy, ale podľa jednoduchého systému, ktorý si teraz ukážeme. Každé číslo je deliteľné jednotkou, čiže 24, ak podelím jednotkou, dostávam 24, jednotka aj 24 sú deliteľe. Ak podelím 24 dvojkou, dostávam výsledok 12, teda aj 12 je deliteľ. Ak podelím 3, dostávam výsledok 8, čiže aj 8 je deliteľom. Ak 24 podelím štvorkou, dostávam výsledok 6, aj 6 je deliteľ. Stačí mi overiť už len číslo medzi štvorkou a 6, čo je 5, tá nie je deliteľom a teda mám 8 deliteľov, čiže spočítam všetky čísla. To isté opakujeme aj pre 60. Podelím jednotkou, dostávam 60, podelím dvojkou, dostávam 30, už mám 4 deliteľov. Ak podelím trojkou, to sa tiež dá, výsledok je 20. Ak podelím štvorkou, výsledok je 15. Postupujem ďalej, skúšam 5, aj tá je deliteľom. Dostávam deliteľe 12, ak podelím 6, dostávam 10, teraz mi stačí overiť 7, 8, 9, 10 a všetky vyššie už mám a teda 60 má 12 deliteľov. Koľko deliteľov má teda číslo 45? Napíš mi do komentára. A ak matematika nie je podľa tvojej chuti, tak sa prihlás na doučko z matiky a tamto všetko preberieme.